Jonesovci nie sú tí, za ktorých sa vydávajú. Zak Galifianakis. Mide! Ayla Fisher. Do čerta, Jonesovci! A Gal Gadot. Naskočte do auta. Poviem tri, bežíme, okej? Raz. Jeff! No preboha! Chcel som mať náskok! Pred svojou ženou! Správate sa ako deti! Vo filme týždňa Ako žijú Jonesovci v sobotu o 20:35 na Jojke.